Mestská knižnica v Žarnovici ponúka v súčasnosti takmer 10 000 titulov v najrozmanitejších žánroch. Okrem toho organizuje aj určité kultúrne akcie. Bolo tomu tak aj v minulosti. V rámci mesiaca knihy v roku 2012 pripravila okrem tradičného týždňa slovenských knižníc aj príjemný večer, plný hudby a čítaného slova. Tí, čo si prišli do obradnej siene v Dolnom Kaštieli vypočuť speváčku Katku Koščovú, ale aj úryvky z tvorby nadanej spisovateľky Marušky Kožlejovej, neolutovali. Súčasťou večera bola aj slávnosť vyhlásenia kráľa čitateľov za predchádzajúci rok. Teraz srdečne vítam našich hostí a vám prajem príjemný kultúrny a umelecký zážitok. Ďakujem veľmi pekne za privítanie. Ešte by som vám chcela povedať niečo o tom podujatí, ktoré my tak organizujeme každý rok, už to už je tretí ročník, voláme to Literatúr. A je to spojenie našej hudby s autorským čítaním a konkrétne takým našim stálym inventárom, by sa dalo povedať, je Maruška Kožlejová, mladá autorka, ktorá je veľmi plodná, lebo takmer každý rok vydáva novú knižku. Takže stále máme čo nové čo počúvať a naozaj sú to krásne príbehy, byť si hneď aj vypočujete. Tá prvá sa volá Happy Song a je to pieseň o tom, ako môže byť dobre tak. Skvelých ľudí a tohto turné. A ja by som teraz chcela prečítať príbeh z prvej časti knihy Ako chytať v žite. Tá prvá časť sa odohráva na Slovensku, potom tá druhá bude skôr o Anglicku. A ja u nás doma, ja som v takej maličkej dedinke, ktorá sa volá Kuková a nemám veľké nádeje, že niekto z vás tuší, kde to je, nikto asi však. Dobre, to je v poriadku, to veľa ľudí na Slovensku. Je to pri Prešove blízko. A v tej dedinke som ja zvykla pracovať s mladými ľuďmi, s deťmi a s mladými ľuďmi a vlastne o nich je tento príbeh, ktorý vám chcem teraz prečítať. Okay. Tak volá sa tento príbeh Darčeky. Blížili sa Vianoce, ale nebojte sa, nejde o ďalší sentimentálny vianočný príbeh, len o zopár myšlienkov a faktov, ktoré sa naozaj stali. Stala som na zastávke a čakala na autobus. Vedľa mňa sa rozprávali dve tety s Tesco taškami v rukách. Boli zachmúrené a očividne sa ponáhľali zohnať darčeky v posledný voľný deň pred sviatkami.
tá ja som še rozhodla, že všetkým pokúpim papuče a budze. A starému še ponožky zejdu ešte. Tá ja musím dať čo ešte tým Marianinim pokúpiť. Nejaké svetre hračkov majú doísť. Súhlasne odpovedala druhá prítomná dáma. Očividne boli nadšené, zasiahnuté duchom Vianoc, pripravené prekvapiť svojich blízkych a pripraviť im krásne chvíle. Minulé Vianoce som od Dušana dostala 100% pomarančový džús, pretože vie, že ho mám rada a viacej peňazí nemal. Andy mi daroval tieto Vianoce osviežovač vzduchu v tvare stromčeka s úryvkom mojej obľúbenej básne. A ja som Ockovi napísala list, v ktorom som mu povedala, čo pre mňa znamená. Materiálna hodnota týchto darčekov sa možno rovná jednému páru ponožiek z čínskeho obchodu. Ale ich skutočná hodnota? Nevyčísliteľná. Tu totiž ide o viac. O to, že si tí ľudia spomenuli a s láskou vo svojom rozpočte pre mňa vyhradili 13 korún. Som vďačná za takéto darčeky. Za tých úprimných, čistých ľudí, ktorí by mi zniesli modré z neba, keby mohli a pre ktorých by som ja zomrela, keby bolo treba. Môže to znieť ako klišé, ale pravda je niekde tam. Avšak, na čo hovoriť o nereálnych veciach a o modrom z neba, keď cítim okolo seba príjemnú vôňu osviežovača v tvaru stromčeka? Na správnu chvíľu, kedy už konečne spadnem a kam, hádam nádej na to silu, pred svetom zás ukrytá som v tráve. Nedbám na cudzie reči, nie. A cítim, že obraz tam machom práve v tráve a vôbec sa mi to nepriečí. Cesta ťahká, ak chceš ísť do mňa, la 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 la. Slúžim sa tak, ako mačka v kúte. Niečo nepratiem. Túžim sa vystrieť, cítiť sa celá. Pokojne letne. Cesta ďaleka, ak chceš ísť do dna. La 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 la. Ode niekam do niekam som. Nedávno niekto pýtal, že čo je pre mňa takým najinšpirujúcejším momentom pre písanie, tak pre mňa sú to ľudia a sú to miesta. A najlepšie ľudia. Počas hudobno-literárneho večera 13. marca 2012 sa v obradnej sieni mesta v Dolnom Kaštieli v Žarnovici striedali spev, hovorené slovo a oceňovanie kráľov čitateľov. Víťazka súťaže Slovensko hľadá superstar z roku 2005 Katka Koščová spievala šanzóny, blues a balady. Sprevádzal ju klavirista Daniel Špiner. Boli to najmä skladby z posledného CD-čka Nebotrasenie. Najkrajšie boli piesne zaspievané vo francúzskom jazyku, v ktorom sa šanzóny najlepšie vynímajú. Nemenej zaujímavé boli i úryvky z tvorby Marušky Kožlejovej, veľkej priateľky Katky Koščovej. Písala poéziu i prózu s náboženskou tematikou a vo forme zbierok viacerých skutočných príbehov. Venovala sa práci s mladými ľuďmi, k čomu spracovávala študijné materiály. Vedúca knižnice Anna Oslancová potom predstavila kráľovnú a kráľa čitateľov za rok 2011,
ktorých potom s vedúcim oddelenia kultúry, mládeže a športu inžinierom Jozefom Pieckom odmenili. V detskej kategórii to bola 8-ročná Klaudia Šimková, žiačka základnej školy na ulici Fraňa Krála v Žarnovici. Do knižnice začala chodiť, keď začala chodiť aj do školy. Knižnicu navštevovala skoro každý deň, čítala si tam. Okrem toho si v roku 2011 vypožičala viac ako 50 kníh. V kategórii dospelých získal titul poprvýkrát muž, dnes už nežijúci inžinier Milan Števko, podplukovník vo výslužbe a predseda základnej organizácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov. Čítať začal rozprávky. Potom to bola povinná školská literatúra, nakoniec knihy svetových autorov, najmä cestopisy a detektívky. Keď už nemal kde doma dávať knihy, prestal ich kupovať a začal chodiť do knižnice. V roku 2011 prečítal bez jednej 200 kníh. Dovolíme si využiť túto zásnu príležitosť a túto naozaj si myslím príjemnú a pohodovú atmosféru, ktorú nám tu naši hostia urobili. A vyhlásime dnes kráľa čitateľov za rok 2011. Je to anketa, ktorú som spomínala, robíme tradične už asi 5. rok. Dovolím si prizvať vedúceho oddelenia kultúry mládeže a športového úradu v Žarnovici, inžiniera Jozefa Pietku, aby mi pomohol odovzdať tieto ceny. Vždycky hodnotíme dve kategórie. V knižniciach väčšinou čitateľov delíme na čitateľov do 15 rokov a čitateľov dospelých nad 15 rokov, takže aj táto anketa sa vždycky delí na tieto dve kategórie. Táto tohto ročná anketa, teda anketa za minulý rok, je pre nás naozaj akože jedinečnou, pretože prvýkrát v histórii, keď túto anketu vyhlasujeme, sa jej víťazom stal muž. Je to pre nás naozaj ako veľmi potešiteľné, pretože väčšinou sa s knihou spájajú ženy alebo teda dievčatá. Máme takú malú čitateľku, stala sa ňou žiačka 3. C triedy základnej školy na ulici Fraňa Krála tu v Žarnovici a volá sa Klaudia Šimková. Takže poprosím aj Klaudiu, aby prišla sem. Rok 2011 v našej knižnice definitívne uzavreli a snáď treba povedať len to, že veríme, že čitateľov nebudeme strácať, že budú naďalej chodiť a vždy si u nás niečo pekné nájdu. Ďakujem vám pekne a ešte poprosím. Lebo ja som sa s vami chcela vlastne rozlúčiť tomto vstupe lenou básňou, ktorá nie je dlhá, ale tiež verím, že má dosť jasné posolstvo. A tá báseň sa volá Bohatstvo. Jedného dňa som vyplňala papiere pre sociálny úrad. Pýtali sa ma, čo mám. Mám zopár svetrov a dlhé vlasy, pomaľované kamienky a plnú izbu sviečok, niekoľko dobrých CD-čok a kamarátov, ktorým môžem zavolať o polnoci. Sušené kvety a veľa, veľa kníh. Napísala som, že nemám nič. Žiadne auta, vily, majetky. Mám len zopár svetrov a dlhé vlasy a úplne celý svet. Ďakujem pekne ešte raz za všetko. Dobre prajem. Sa mi upokojíte.